Ahojte, vítajte pri novom vlogu. Ja som práve prišla od zubára, kde som obdržala raz, 2, 3, 4, 5 dlách a ďalšie kumčky. Tieto by mali byť silnejšie. Včera som sa... Mám tu strašný bordel, ak by som vás položila niekam tú kameru, ale je to taký bordel, že to si neviete predstaviť ani. Ale prišla som včera večer, noci respektíve z Maldív. Dneska od rána periem, už mi ide 4. práčka. Balkónová situácia je takáto. Proste periem všetko. A hlavne, viete, čo sa nám na mojich veciach, že ja periem mix veci. To nie, že zima, tak kabaty, svetre, ale nie. Tu mám kabaty, svetre, tu mám pyžamo, tu mám, nie, tu sú gaťky, tu mám, toto sú plavky, slonky samozrejme. Tu mám rifle, tu mám letné tričko. Posledná práčka, teda prednešok posledná, zjavne, je akurát v procese. A ja by som dneska ešte zapla ďalšie 3, lebo potrebujem musieť periny prezliecť, ale nemám to potom kam vešať. A nechcem mať celý byt ovešaný cez stoličky s dekami a s perinami. Takže počkám, kým toto vyschne, večer to pozbieram a zajtra zapnem periny a deky. A ešte jedno biele mám. Nie, to vlastne dám spolu biele pradlo a aj s tým. Takže to dokončíme zajtra. Dneska som si aj umýla vlasy, lebo podľa tohto stále vyzerá otrasne, tie moje vlasy sú nahore zlepené a dole jak jastrab. Pokračujeme v dni. Nič som ešte dneska nejedla, mala som len 2 kávy. Ja mám zuby nasadené teraz. To znie, ako som si protézu dávala. Idem sa teraz nájsť. A potom pokračujeme v dni. Musím strihať vlog, ktorý ste ešte nevideli. Teda vy už ste ho videli, lebo bude pred týmto vlogom. A musím ho vydať do štvrtka. Takže ešte mám... Ja aj keď mám voľno, tak mám plno práce. Či už čo sa týka takých tých bežného chodu domácnosti, alebo toho, čo ja si povymýšľam za somariny, takže... Mala som zatiaľ... Počkaj, tam je bordelek v tanku. No a dneska si konkrétne idem dať, tu je číslo 7, vláhu číslo 3. Tu je trojka. Od dneska a potom... Aký to je datum? 17.12. idem na dlahu číslo 4 a mám ich tu do sedmičky. A teraz som si to položila a v minulom vlogu som vám vravela, teda nie, to bolo ešte o vlogu o business class, lebo som ho teraz nedávno publikovala, tak si pamätám. Som vám spomínala sviečku, že tam som bola v Bostone a jeden pán, som bola v nejakom sviečkovom obchode a vravela som, že Yankee Candle sviečku mám v merku, že keď budem na Slovensku, takže si ju plánujem kúpiť táto Yankee Candle. A je to Spiced Banana Bread. A táto sviečka stelesňuje všetko, čo mi sa páči. To ona nevonia, akože takto, keď pri tom takto sedím, tak cítim tú vôňu. Ale nevonia to ako, že by vám to rozvonialo bez svietenia. Čo ja som čakala, neviem prečo, že viem, to nie je difúzer, ale ani tie, no. A ja som čakala, že to bude voňať aj tak. Ale keď to zapálite, tak to rozvonia celý byt. Krásne. Mali na ňu aj 30% zľavu, takže nekúp to, ale toto si oňucháte, keď budete vidieť niekde sviečky Yankee Candle Spiced Banana Bread. Dokonalá. Toto nie je to letná vôňa, je to taká vianočná, zimná, alebo však banana bread. Cítim tam škoricu, cítim tam tie banány. Je to... Toto keď si ovoniate a toto keď vám bude voniať, lebo napríklad našim to doma trochu, že to je. Ale ja už, ako som veľakrát spomínala, že mám rada sladké vône, tak ak vám toto vonia, tak budeme si rozumieť, lebo ja by som to zjedla, aj len tak by som to vkusnala takto. Takto by som bola stále. Voniala, alebo voniala? Asi voniala som tam viacej sviečok, aj také červené, také, čo boli do škoricová, len a také niečo vianočné, punčové, ale to vonialo jak Airwick alebo Brisvantage. Toto vonia fakt nejako tak, inak tak sladšie, vianočnejšie, neviem, jak to mám opísať. Bože, jak sa opisujú voňavky, to je najhoršie na svete, čo môžete robiť. Milujem ju. Ja som toto voňala asi že druhú v poradí a
tak som si zapamätala tú voňu, že na budúce že neskôr som sa pre ňu vrátila. Ja nerobím, alebo respektíve takto veľmi málokrát robím nepremyslené nákupy. Keď to môže stať, že ja kúpim bez rozmyslu, ale vôbec tak nie. Ja si premýšľam, kam míňam peniaze. Celkom dosť, lebo nemyslím si, že robím ľahko na to, aby som ľahko potom minala svoje peniaze. Takže zvyčajne si, nechcem povedať, že to bola drahšia kúpa, ale tak sviečka za 24 € je asi drahá, nie? Neviem, pre mňa, hej, my sme kúpovali sviečky za, tak koľko tak stojí sviečka? 3,50 z DM-ky napríklad. A toto je drahé podľa mňa. Takže som si to chcela premyslieť, či mi to ostane v pamäti, lebo to máte také s nejakým oblečením, že niečo sa vám páči a ste takí, že toto by som chcela, ale potrebujete si to premyslieť a potom to tuším, že aj niekto to vravel, že ak máte si, že ak nakupujete, tak nemáte si to hneď kupovať, ale dať si na to 1 až 2 dní na premyslenie, či vám to stále stane v pamäti. A tak to mám aj s veľa vecami, že na niektoré, ktoré si vyskúšam a páčia sa mi, tak o 2 hodiny na nich aj zabudnem. A keby som ich kúpila, tak prídem o peniaze, ale niektoré veci ostanú mi tak, že v pamäti, že hej, toto fakt chcem, vynosím to, potrebujem to a fakt sem, alebo len sa mi to proste fakt veľmi páčilo. Zároveň, keďže ja tu v Abu Dhabi, tu sa nemenia ročné obdobie, to je v kuse to isté, tak ja si potrebujem tu nejako urobiť takú večernú, cozy, jesennú, vianočnú, zimnú atmosféru a táto sviečka, keď sa zapalím, tak it's giving Vianoce. A to ešte teraz, keď na Vianoce nebudem doma. Ani na Nový rok, lebo mám lety. Ale o tom neskôr. Dala som si aj peči z podočí a že robím mala mi vymysnúť vrásky, ktoré mám pod očami. Tak, som zvedavá. Prišla som teraz práve do Londýna akurát a je lokálny čas v Abu Dhabi 20:47, lokálny čas je 18:47 a ja som teraz pred minútou otvorila dvere do izby, tu ešte vidíte, že mám kufor, ale musím, tak sme sa dohodli vypublikovať video na YouTube. Takže takto ja chodím teraz v decembri, aj v novembri, no aj v decembri, z roboty do roboty. Ale ja tu nebudem sa vám sťažovať, ale vám akože zdieľam svoj život a ukazujem vám, že ako to je, napísané, skôr pripojiť musím. Radšej by som sa najradšej osprchovala, dala sa dokopy a potom to robila, ale už potom bude veľmi neskoro niečo publikovať. A hlavne, hej, mám na to asi 10 minút urobiť thumbnail, lebo som ho nestihla urobiť do obedu, lebo som robila niečo iné. Takže idem rýchle dať dokopy thumbnail a publikovať video, ktorú ste asi mohli vidieť. Takže aby ste videli, aká som business žena. Je 19:05, teraz som vypublikovala to video. Akože ten thumbnail som ho zbuchala za 2 minúty. Takže excuse me, hej. Ideme si to zapnúť, či to... neviem, som nejak sa nekontrolovala, ja som to len proste dala a to je všetko. Mám tu také upozornenia. Úžasné. Dobre. Pianko. Už je to tady. Záver. Točím reálne asi hodinku. Dobré ránko. Ja som sa práve... Zobudila som sa asi pred 2 hodinami. Je teraz po 7 a vstávala som o 5. Lokálny čas, hej, v Abu Dhabi už je 11 niečo. A ideme na raňajky, lebo máme tu veľmi fajné raňajky no veľmi fajné, nie to preháňam. Také English breakfast nie sú moje favorite, ale sú to dobré raňajky, ktoré tu sú. Takže idem na raňajky, lebo až večer mám let naspäť nočný. A potom mám zase 2 dní voľno, čo som mala aj predtýmto, takže fajne, že mám konečne len 1 let. A nemám nejaké blok 6 dní za sebou. Takže mám teraz len Londýn. Teraz ideme sa napapať na raňajky. Idem si vybrať zuby a idem sa nájsť poriadne. Budem tam, raňajky sú do 10. od 6. a ja tam vždy sedím minimálne 2 hodinky. Ja si pustím k tomu nejaký podcast alebo nejaké videjko, ja si to strašne užívam. Milujem, keď môžem vyžať, koľko chcem. Potom na záver si tam vždy kávičku, ktorá tu nie je až taká dobrá, ale
neviem, keď ktokoľvek ma nakrmiť, tak ja som vďačná. Vždycky si k tomu dám sluchátka, zapnem si podcast, tak teraz tam určite budú aj nejaké vianočné pesničky hrať, vianočný stromček, takže na to sa veľmi teším a vlastne už od včera som sa tešila na raňajky, to je taký highlight môjho života, keď ja jem. Dobré ránko. Ja som včera ráno a priletela z Londýna, takže deň bol len taký oddychový. A teraz som sa prebudila, mala som už rannú maču a dneska na pláne je, že si potrebujem pozmývať zem, utrieť prach a tak celkovo dať dokopy byt. Lebo prala som, takto mala som teraz len Londýn a predtým som 2 dní len prala periny, deky, oblečenie, všetko, lebo ja som už tu mala takú horbu prádla. Takže dneska som krásne spala v týchto čistých perinách. Takže to bolo skvelé, tá vôňa čistého prádla. To je najlepšie. Takže toto máme urobené. A to vždycky robím predtým, ako idem zmývať a utierať prach, lebo z tých perín sa tu stále tak prach nahmíri. Takže toto by sme mali. Idem si teraz posteliť a ideme na umývanie bytu. Najskôr dá prach, potrebujem si tam... A už ja mám celkovo všeobecne väčšinou vyskladané veci, ale ten prach potrebujem a hlavne zem. Ja som nezmývala, keď tu bola moja kamarátka, keď som mala dovolenku. A ja keďže mám dlhé vlasy, tak to keby ste videli, koľko ja mám na zemi vlasov. Normálne keby ich pospravím, tak koberec by sa dal z toho urobiť. To je hrozné niečo. Normálne už aj cítim fuj nos. Takže celý byt aj s obývačkou pôjdem umyť a dať dokopy, lebo to nie je na to, keď máte čisté všetko, umyté. Takže, tak. A celkom som aj v takom múde, že sa mi chce ísť. Konečne mám všetko vytreté, všetko umyté. A mala som si tvár a ideme si dať teraz túto masku. Zapala som si sviečku v obývačke, nech sa tam rozvonia a pôjdem si tam sadnúť k nejakému videjku. A idem na Nesty, na Mani a Pedy, lebo je môj súd v tom stave. Neviem, čo ja počujete. Na Mani tu zamračené, počujte sa. Mani tu zamračené, milujem to. Je to chlopy. Takže nechty máme urobené, mám aj Mani, aj Pedy. Dala som si klasickú francúzsku na ruky, tak trošku nižšie a už som dlhšie nemala tento tvar, väčšinou si tam také špicaté, neviem, jak sa volá ten tvar. Ale teraz som si dala francúzsku a na nohy som si dala takú milky farbu, takú mliečnú, bielu. Predtým som mala čiernu. A to sa mi asi trošku viac páčilo, ale však to je také čisté. A stále je vonko zavračené, čo ja úplne milujem. Objednala som si rovno aj jedlo. Malo by prísť do nejakých 10 minút. A ja mám večer, teraz je 13:44. Bola som tam od 11:00, čo je dosť veľa. Ja nerada takto dlho sedím, ale pozrela som si aspoň všetky videjka na YouTube, ktoré boli k Mani a ktoré som chcela vidieť. A večer o 8:00 mám otočku do Kočínu a zajtra mám potom Paríž. Takže prípravu na let už som, to som už robila včera a dneska ešte do obedu, potom už len si dám, najem sa, potom si dám neskôr kávu, možno príde Denis na chvíľku, to je môj kamarát a potom sa začnem chystať do roboty. Takže idem si vybrať zuby a idem čakať na jedlo.
ja už som vám to v jednom vlogu ukazovala toto. Ale dneska som si objednala niečo iné. Väčšinou si objednávam crispy chicken niečo, ale teraz som si dala cheese lover, čo som ešte nikdy nemala. Šavarmu. Takže Neviem si tam niečo zapnúť. Hranolky stop. A sú 2 hodiny a to je moje prvé jedlo dňa. Ráno som mala len kávu. Takže vravíte mi, že toľko žeriem, že ak to, že som taká chudá, ale ja nie som až taká chudá, ale niekedy ja to až tak veľa nežeriem. A toto? Ale to crispy chicken je tak najlepšie. Ale to je tiež dobré. Aktuálne máme 15:35 a keďže mám dosť času ešte do môjho pick-up, teda nie pick-up, to na hotel majú pick-up, mám ešte čas, kým pôjdem do roboty a v podstate chcem sa už namaľovať, takže som si vás takto zapla, nech to mám z krku a budem už dopredu pripravená. Pretože v tomto vlogu si dám aj také trošku Q&A, aspoň to, čo si pamätám, že po nejaké vlogy ste sa ma na niečo pýtali. Dala som si tu okolo seba maľovatka a idem sa do toho líčiť do práce. Mám tu krabičku z toho, čo mi prišli produkty. Dala som si teraz krémik, dávala som si ho aj ráno, ale nie je najviac hydratačný, aký by som, teda na minimálne môj pled nie je úplne hydratačný. A konkrétne tento som si dala, to mám z Tajvanu. To určite majú aj v DMK alebo tak na hydratáciu. Potom rúžik tento. To je taký balzám v podstate. Mám 3 od Maybellinu. Tento je taký hnedý, fakt vidno, že je trošku hnedý, že to nie je len taká pomadka. A potom takýto úplne biely pomadkový. Ja si väčšinou dám tento. Rúžový. Odtieň 002. Pink Drip. Make-up dneska určite použijeme, už som ho aj používala a veľmi mi vyhovuje, veľmi sa mi páči. True Match od L'Orealu. A nedávam si ho úplne veľa, lebo potom mám taký pocit, že nevyzerám prirodzene. Zabala som si štedec. Make-up máme nanesený a ja som tu medzičasom našla tú otázku. Dominika sa ma pýtala: ahoj Bianka, zaujímalo by ma, ako sa udržuješ v mentálnej pohode? Vyzeráš byť stále taká vyčilovaná. Mávaš niekedy nejaké krízy? Býva ti smutno alebo si vyčerpaná z práce? Takáto práca a životný štýl sa môžu mnohým zdať challenge, preto ma to zaujíma. Mňa tento komentár, keď som to čítala, tak ma veľmi prekvapila, lebo ja neviem, nemám pocit, že z videí pôsobí ako úplne chilled a ja som podľa mňa jeden z najmenej chilled ľudí, akých poznám. Záleží samozrejme v čom. Dám si teraz blush, hej, tento od Maybellinu. Ma to celkom prekvapilo, že takto na vás, aspoň teda na túto slečnu, na Dominiku, pôsobím. Som veľký overthinker, to keby ste videli, ako moja hlava na koľké obratky pracuje, tak zase som si zabudla štetiť teraz na ten blush. By ste možno aj mnohí boli prekvapení, ale samozrejme teda som rada, že pôsobím taká, že som chilled. Záleží možno aj v čom, lebo ja v niektorých veciach, napríklad ako tu slečna spomínala, čo sa týka práce, tak ja keď vidím také tie či YouTubeové vlogy, alebo Instagram a na TikTok Reelska, že ako nevládajú ľudia tú prácu a neviem čo, no však jasné, že však sú niektoré lety, že otrasné, že idem z nich, že pre Boha. Ale nemyslím si, že, a je mi samozrejme veľakrát smutno za rodinou, ale nemyslím si, že mám z toho nejaké, neviem, možno som v tomto nejaký silnejší kus, ale nemyslím si, že som v tomto nejako poznačená, že ja neviem, že odídem z tejto práce a budem mať PTSD z lietania. Ja veľmi dobre cítim, aj keď letím ako pasažier napríklad z Etihadom, čo sa týka toho, že ja tu patrím, že ja tu pracujem, že to je moja aerolinka. Alebo aj celkovo, keď lietam, že ja som z toho vedomá, že keď sa ďalej odídem, tak mi to bude chýbať. Väčšinou nám taký ostane ten spomienkový optimizmus, nám niekedy ostane aj z vecí, ktoré sme nemali radi a rady, ale
Ja nemám nejaké z tejto práce depresie, skôr mám také, že mi je smutno napríklad, že či už za rodičmi a za kamarátmi, za domovom, teraz sú stále teplo a ja chcem Vianoce, ja chcem mať vianočný stromček a počuť vianočné pesničky a nech je za oknom to, čo veľa ľudí, však chápem, že tí, čo žijete v Európe, tak to teraz nemáte radi, že aké hnusne vonko si prší, mne toto chýba, ja chcem, aby pršalo vonku, aby snežilo, aby bolo zamračené a nielen v kuse slnko svietilo. Takže ja toto mám práve že rada a toto mi chýba a skôr z toho ja som taká niekedy smutná. Takže keď akože rátame to, čo sa týka námahy tejto práce, samozrejme teraz to je trošku ťažšie, keďže som nová v biznise, tak sú tie lety trošku aj pre mňa také viac challenging, ale necítim to tak ako niektorí, keď to opisujú, že najhoršia robota, najťažšia a ja sa necítim, že aby som pracovala pre nejakú toxickú aerolinku. To vôbec je takýto nemám pocit. Ja veľakrát mám veľmi dobrú atmosféru na palube. Samozrejme, že lietam niekedy s niekým, si nesadnem, ale odrobíme svoje každý a ideme potom domov a sa v živote viac neuvidíme. Mám si teraz ceruzku, hej, od Maybellinu, táto mi veľmi pristane, si myslím teda. Je to odtieň 7 Big Lift. Takže čo sa tohto týka, tak hej, asi môžem pôsobiť aj som, taká asi chilled trošku, ale v takých tých iných veciach ja strašne overthinkujem každú jednu debilinu. Ja sa vo všetkom spochybňujem, keď by som išla na pohovor nejaký, alebo či zvládnem túto skúšku, tento tréning. Ja keď som išla napríklad do biznisu, som to nebrala tak, že hej, určite to mám, ale veľa sa spochybňujem, tak by som to zhrnula asi. Teraz na obočko idem použiť jeden z týchto. Ešte bol jeden, ale ten tuším, že asi ho má mamka doma, čo som ho nechávala. Áno, býva mi smutno, nie z tejto práce, to ako som veľa nemrala tie také videjka, že najhoršia práca, lebo najhoršia práca je pre mňa, doktori majú oveľa horšiu prácu, právnici majú oveľa horšiu prácu, toto je niečo proti tomu. Že ja mám taký pocit, že niektorí ľudia na internete sa veľakrát sťažujú len aby sa sťažovali. Že je to také zaujímavejšie, keď sa niekto sťažuje. Ja aj vidím, keď som napríklad dala roster reveal za november, kde som bola taká, že to čo je za roster, tak to bolo veľa viac hľadnutia, keď len normálne poviem, že takýto mám roster, tu sa teším a čau. Alebo ten najviac, čo bol, čo som mala videnia na, to som toho točila v New Yorku, to bol tuším začiatok roka, takže za január to bol asi roster. Alebo v januári za december, neviem, nejako takto. A tam som akorát prišla z letu a bola som taká, že to čo, zase 2 New Yorky. A toto video má toľko zliadnutí na Instagrame, v Reelskách, že poďme už tam je aj 500 000. Však jasné, a ja sa rada sťažujem, ale nie na také veci, na ktorej sa povieme netreba sťažovať. Takže ja som spokojná pre ako aerolinku, čo sa tohto týka, pracujem. Nemám z roboty nejaké PTSD. A si myslím, že aj keď odídem, tak skôr nebude smutno ako to, aby som bola taká strhaná zo života. Ako niekto to možno opisuje z iných aeroliniek, neviem. Preto nepracujem, tak neviem, ako to reálne tam je. Vyčerpanie z práce, tam ešte bolo spomenuté. Takto. Ja mám veľmi dobre nastavený, zaplať pán Boh, spánkový režim a svoje priority. Pre mňa je, čo sa týka tohto, práce a fungovania, spánok priorita. Ja keď viem, že mám mať nočný let, alebo aj skorý ranný, tak ja viem, že večer predtým nepojem niekde vonku a musím spať o 9. Ja bežne chodím spať o 9 a vstávam o 7, 6 ráno. Ja milujem vstávať, pustiť si ráno YouTube videjko a dať si kávičku, také chill, pohodové ráno, to ja milujem. Ja radšej budem robiť od 9 rána do 7 večera, ako by som mala mať nočné lety, čo teraz aktuálne budem mať 2 nočné lety po sebe. Vtedy to je také trošku o hubu, lebo ja už som to spomínala, medzi sa mi ťažko spí počas dňa, takže ak nie som veľmi vyčerpaná, alebo moje telo je také, že sa prebudí, tak sa prebudí. A ja spím bežne napríklad, keď po nočnom lete 4 hodinky počas dňa. A potom, keď mám ísť na ďalší nočný let a spala som ešte potom večer napríklad ďalšie 2 hodinky, tak je to také, že prežívam tam dosť. Ale nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Dám si kávu na lete, pred letom a fungujem. Tam väčšinou, keď sme busy, tak to vtedy veľmi nie ste unavení. Horšie, keď sú také nudné lety, čo veľmi nemáme. Kde sa nudíte a odratávate, že kedy to skončí. Tento si dávam fantastický highlighter od NYXu.
Tento make-up je úplne, že halabala, hej, že jak čo príde. Ja sa možno potom aj niektorým svojim kolegyniam aj nečudujem, keď sú také, že nezvládam túto prácu, je to hrozne namáhavé. Keď chodia spať do 3 ráno normálne a vstávajú o 12 a potom nemajú pojem, kedy je ráno, kedy je obed, kedy je večer, potom zrazu majú denný let, sú unavené, majú nočný let. Keď príjem po lete long haul z Ameriky o 3 po obede, tak nejdem spať, ale čakám do večera, aspoň do 7, 6. A potom idem spať, aby som chytila noc. Tak som unavená, tak teda vtedy sa viete dostať veľmi rýchle do nejakej kritickej, nepríjemnej situácii a ste viac podraždení a tak. Túto fantastickú Paradise Big Deal. Vidíte, takto krásne myhalnice robí. Fakt som si dala dve vrstvy a vyzerá to brutálne. Rúž si dám neskôr, lebo budem ešte mať kávu, idem si ešte umyť zuby a tak. A chcela by som natočiť niekedy taký full make-up, ten náš, že ako čo, kde si dám, čo by som si mala robiť. Takže ak chcete Etihad make-up, tak dajte vedieť, či chcete ho tu na YouTube, alebo skôr na Instagram. Či to mám tam niekedy urobiť a natočiť. Na videu už nechcem už nejako revať a pôsobiť splašenie. Takto Instagram a YouTube znesie veľa, ja sa snažím samozrejme byť autentická, však to vidíte. Ja som cholerik, takže ja veľakrát viem vybuchnúť, samozrejme nie na palube. Možno aj tým, že ja sa na palube musím kontrolovať, tak potom si to vybijam, keď som s blízkymi, čo mi úplne k úcti neslúži. Ako môžete vidieť, tak ja som už oblečená. Tak ešte jedna vec, a to je, lebo dávala som si tento rúžik od L'Orealu, je to odtieň 120 Matte Resistance, ale chcem, aby to viac bolo rovnaké s líčkami, takže cez to si prejdem Yves Saint Laurent v odtieni 200. To bolo 200? Nie, to bolo 120. To tak trošku zjemní tie pery, ja si to často dám na letoch, ale dal sa mi tento rúž popravde dehydratuje pery. Často si ho musím potom reaplikovať. No, je to trošku lepšie? Hej, je to trošku viac spojené. Tak, ale tak ja sa ešte potom v CBC pridám a opravím a bude to good. A dneska som si aj brutálne zalakovala vlasy. Akože fakt to vyšlo, že dosť dobre. Vidíte teraz, ako sa to tak pekne spojilo s tými ličkami? Toto sa mi veľmi páči, keď to je takto. A nič, ja už len beriem tašku, skotvujem si ešte dokumenty, beriem tašku a idem do roboty. Tak teda predsa ešte dávam si tento parfémik. Tento Lattafa. Jeden by povedal, že je to ten istý deň. Ale nie, mám po lete včerajšom. Spala som skoro celý deň. A akože 4 hodinky po lete a potom od 3 do 7 večer. Cca, už som sa pripravila a ideme do Paríža. Ahojte, sme v Paríži. Tu som ja. A ja som tu skoro každý mesiac, každý druhý niekedy. A čo ma vysiela na tomto hoteli je, že na 100% dizajnoval nejaký chlap. Lebo pozrite sa na to, dievčatá, pozrite sa. Tu si nikdy nemám kde dať svoje kozmetické tašky. Toto je tu na. To je, že minimum miesta, väčšinou takto tu dám, takto. Toto tu väčšinou nemôžem nič dať, lebo to vždy zacapkám, keď sa umývam. Takže toto napríklad tu môžem dať, to môže byť zacapkané. A ešte mám jednu s make-upom, lebo tu mám skincare a hrebeň a také veci. A tá s make-upom pôjde sem. Ale toto nie je v poriadku, podľa mňa toto veľmi. Postupne iba pri sa pred Vianocami, tak si viac do toho zakusne. Máme ďalšie ráno. A dneska teda ideme naspäť. Už ako môžete vidieť z Paríža do Abu Dhabi. A ja som včera iba spala, hej. Spala som 3 hodinky, potom som vstala, najedla som sa, išla som sa spať a spala som až do rána, takže som super fresh. Trošku mám taký pocit, že ma chytá hlava, takže to je znak toho, keď som overslept, že som sa, nie že prespala,
že som až veľa spala. Plán po lete je nasledovný. Ísť domov. Len doteraz, do včerajška, čo som pozerala, tak tam bolo stále, že otvorených sedadiel je 15. Včera bolo 12. A dnes ráno, keď som pozerala, tak je, že -5. Takže let je overbooked. Ak šušľam teraz, tak mám ešte, nemôžem poriadne otvať papuľu, lebo mám tieto gumičky v ústach. Stále je tam predo mnou ešte asi, som duživie 6. v poradí, alebo 7. na sedadlo, čo I strongly doubt. Môžem si ja zažiadať jumpseat, čo je môj plán. Ale ak si aj tí ďalší 6 predo mnou zažiadajú jumpseat skôr ako ja, tak som došla viete kam. Čiže ma rozmrzlo, mám 3,5 dní voľna. Takže keby bola by som doma možno nejakých 25 hodín. Jeden celý deň a potom ešte trošku. Teda predtým trošku. Takže uvidíme, že čo ako. Dúfam, že sa dostanem na let, že ten jumpseat mi dajú. A že pôjdem domov, lebo už mám dohodnuté auto z Bratislavy a okolo 2:30 by sme mali byť v Bardejove a tam pre mňa príde odskok potom. Takže doma by som mala byť okolo 4:00 po obede. Takže pevne verím, že sa dostanem, lebo mamka už má pre mňa navarené aj napečené sú koláčiky, takže aj keď s tým, že ja na Vianoce doma nebudem, lebo mám voľno do 23. večer mám let do Pekingu, takže počas Vianoc budem v Číne a potom aj počas Nového roka tak budem na Bali. Takže toto je moja jediná šanca, kedy mám viac ako 2,5 dňa voľno a že môžem ísť domov a urobiť si nejakú vianočnú atmosféru. Držte mi prsty. Takže dostala som jumpseat, čo nie je úplne optimálne, ale tak to mám robiť, hlavne, že idem, nie? Bože, nech som tam. Mne už spí, mi dali doma večer. Som doma. Ja som ešte nebola schopná, keď som prišla domov robiť niečo, som sa len najedla. Stehna som mala, mamka urobila. A ja som spať, lebo tá 16-hodinová cesta plus jumpseat. Strašné. Išla som potom do Bratislavy z Viedne autobusom a z Bratislavy autom do Bardejova a z Bardejova s ockom do Svidníka. Je to bolesť. Ale mám tu jeden balíček na spoluprácu, takže ukážem vám ho. A dnes v noci o 2:00 idem naspäť do Viedne. Idem do Košíc autom. Z Košíc opäť 20 do Viedne lietadlom. A potom pred 12:00 do Abu Dhabi lietadlom. Potom sa v Abu Dhabi vyspím. Mám voľno do večera v 8:00 a mám let do Beijingu, čo je Peking v Číne. Pôjdeme na čínsky múr. That's the plan. Aj dôvod, prečo som si requestovala tento let. Mám tu dva fixátory, takže to uvidíte kolab na YouTube na Shorts. Tam už by to malo byť, keď to video asi sledujete.